Ahojte banda, ja som Barbara alias Barbie. Momentálne sa nachádzam na strelnici, kde vám predstavím zbranie, ktoré patria môjmu ocinovi a z ktorých veľmi rada strieľam. Tak poďme na to. Teraz vám predstavím túto pištoľ, ktorá sa volá Glock 17, vyrobená v Rakúsku a je 9x19, čo znamená, že je 9 mm Luger. Používajú sa do toho rôzne 9 mm náboje. Túto zbraň používajú aj naši policajti, ale aj rôzne špeciálne jednotky po svete. Môj ocino túto zbraň práci používal ako ochrankár, bodyguard. Mňa začal učiť strieľať, keď som mala 5 rokov. Teraz vám ukážem, ako sa so zbraňou manipuluje a strieľa. So zbraňou sa vôbec nikdy neotáčame okolo seba a vonkoncom nemáme prst na spúšti. Keď dostrieľam, zbraň odložím hneď do pôzdra. A teraz poďme na ostro. Can